Vítajte dnes vo Vorábľoch, kde mám pre vás prichystaný trojizbový byt na predaj. Nech sa páči, poďte si ho pozrieť. Máme celkovú plochu 75 m2 a v roku 2015 prešiel byt kompletnou rekonštrukciou. Nachádzame sa konkrétne na prvom poschodí. V okolí bytu sa nachádza kompletná občianska vybavenosť, preto máte všetko potrebné na dosah ruky. Ak vás moja ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať a rád vás privítam osobne na objednávke. Majte sa pekne.